by som chodil. Ako Jaro reagoval na to, že ste mu vyfúkli prácu? No, vysvetlili sme si to. Vedel, že som to nerobil na schvál. Kedy to bolo? Niečo. Srdiečko. Asi tak. Ale Papana, dobre. keď má vás... Neviem, prečo by som nemal niečo informovať o Jarovej orientácii. Kam ste mu ten jed dali? To niekam. Ako ste mohli vedieť, že to mlieko vypije práve on? Lebo iba Jaro to mlieko. Aj Alex s tým. Videli sme ho, keď sme u vás boli. Tak to mi nenapadlo. Overím to školskému laboratóriu. Čošte. Čo je? Tak, Utekáte? super. Prosím? Ste zadržaní pre pod... Roman. Takže, No, ste si naozaj istí, že Jara ste zabili vy? No áno. Ja som ho rád rezolvierený. Kde je Sonia? kukuk. Čo sa platíte s vami? Alicúčka. Priznal som sa vám, tak urobte, čo máte. Alicka. Prístok s vraždou možno vôbec nesúvisí. Idem od šéfky a mám súhlas od prokurátora na zadržanie Romana pre podozrenie z vraždy. Na zadržanie Romana? To sú aké novinky. Veď nemáme ani jeden dôkaz, nie? Alebo mi niečo ušlo? Ja ale prepáč, na teba som úplne zabudol, vieš, dnes mám ten blbý deň. Včera hnusný, dnes blbý, zajtra aký? Hormóny? Síťa.